Nadmerný rybolov. Aha, vidíte? Ako každý týždeň. Dobre, ešte. Ale na to nemajú právo. To je predsa zakázané, či nie? Áno, máš pravdu. Ale my Japonci sme prefíkaní. Chytáme ryby v mene vedeckého výskumu a to môžeme. Kvôli tomu ich predsa netreba zabíjať tak veľa. Práve naopak. Stačí jedna, pokiaľ je to naozaj nevyhnutné. To všetci vieme, ale to meso poteší labužníkov a zaplatia zaň vysokú cenu. Tak podvádzame. To je strašné. Veď každý vie, že je to druh, ktorému hrozí vyhynutie. Poďte, ukážem vám ďalšie veci. Sviňuchy. Kúpili ich na mori od ruských alebo nórskych rybárov. Celý svet vie, že japonský rybolov vyhubil 3/4 tohto druhu. A ich meso predávajú ako veľrybie. Asi má rovnakú chuť. A nedá sa tomu nejako zabrániť? Jedna medzinárodná komisia sa už pokúsila lov úradne zakázať, no Japonsko povedalo, že nebude rešpektovať žiadne pravidlá. Už som vám vysvetľoval, že Zem je jedinou planétou slnečnej sústavy, ktorá má vodu a moria. Už som vám odpovedal na vašu otázku. Pozrieme sa na to. Poďte. Ako som vám hovoril, museli prejsť stovky miliónov rokov, určite viac ako miliarda rokov, kým sa všetko usadilo a voda, ktorá spadla z hora, pokryla 70% planéty. Prečo je teda more také slané? Tie sopky, ktoré boli v tom čase činné, sa postupne upokojili, nie? Vieme, že zemetrasenia a erupcie na Zemi prebiehajú stále. Na súši áno, ale pod morom? Pod morom je to také ako na súši. A podmorské výbuchy môžu spôsobiť obrovské škody. Pozrite sa na tsunami. Vlny vysoké až 30 metrov, ktoré sa rútia rýchlosťou lietadla, zmetú celé mestá. Vznikajú podmorskou sopečnou činnosťou alebo zosuvom pôdy. To všetko viem, ale neodpovedali ste mi na moju otázku. Prečo je voda v mori slaná? Nikdy mi to nikto nevysvetlil. Dobre sa pozeraj, tu je vysvetlenie. Sopky uvoľňujú síru a ďalšie toxické plyny. To už viete, pravda? Tie potom zo vzduchu absorbujú vlhkosť a vznikne kyslý dážď, ktorý padá na rôzne horniny a uvoľňuje sa sodík. Búrlivé more zúrivo bojuje s útesmi, až kým ich nerozdrobí a vznikne drobný solný prach. Aby bolo celé more slané, musí uplynúť veľa, veľa rokov. Ako som pred chvíľou povedal, možno celá miliarda rokov. A to je strašne dlho, to pretože naše oceány sú obrovské. To je vysvetlenie. Takže tá soľ rozpustená vo vode je zničená. To je predsa škoda. Potom musíme hľadať spôsob, ako ju znovu získať, nie? Áno, je to dávno, čo ten spôsob objavili. Od praveku bola soľ dôležitým prostriedkom výmenného obchodu. Dnes jej vieme získať, koľko chceme. Stačí nechať odparovať morskú vodu, ktorou sú naplnené saliny. Soľ tam ostane, predáva sa na tony. Mohli ste to vidieť v Kamarku, Bretónsku aj inde. Či nie? Mm-mm.
aj tak. Zaujímalo by ma, ako sa tie bazény naplňujú. No ako, pozrime sa. Návrat z Japonska. Porozprávajú nám. Aha, už sú tu. Tak hovorte. Čo ste videli? Aký bol výlet? Hovorte o tom. Nebezpečný, ha? Môj brat tu nie je? Nie. Povedal nám, že musí pripraviť zaujímavú reportáž. Nechajte ich, nech si trochu vydýchnu. Určite nám všetko povedia. Páči sa nám, čo vy mladí robíte. Pomôžeme vám. Lode, ktoré vypúšťajú do mora špinavý olej, znečisťujú pobrežie. Robia to vždy ďalej od pobrežia, aby ich nikto neodhalil. Tamto ten je 50 mil ďaleko. Musíme konať rýchlo, skôr ako opustí našu zónu. Máme ešte niekoľko minút. Tu je XXOL, vidím znečisťovanie. Je to tanker s obsahom okolo 30 tisíc tón. Bahamská vlajka. 42 míľ od pobrežia, 45 stupňov severne. Áno, rozumiem. 42 míľ, 45 stupňov. Môžete skončiť. Ideme tam. Člny námornej polície vyrazili v rovnaký čas ako my. Čakali iba na presnú polohu. I hneď budú na mieste. Za to znečistenie by mali zaplatiť. Ten darebák. Pozri sa, tam je. To robievajú, keď ich odhalíme. Pokúšajú sa svoj čin zahladiť. Ale toto mu neprejde len tak ľahko. Pozrite sa. Tam dole. Pokoj. To sú naši. Môžeme sa vrátiť. Ďakujem. Už ich máme. Ešte pred 100 rokmi plávalo 250 až 300 tisíc modrých veľrýb len v samotnom Južnom mori. Prekrásne zvieratá. Vážia 130 tón alebo aj viac. Chytiť tieto mieromilovné obľudy je hračka. A v našich severných moriach sa to deje celkom bez obmedzení 30 až 40 rokov. Vlani iba nórske veľrybárske lode ulovili 30 tisíc veľrýb. Viac ako 100 za deň. A pokračuje to. Pre ohrozenie niektorých druhov stanovili zákaz. Vymedzili presné kvóty. Ale kto to rešpektoval? Všimli si to neskoro. Ruské lode v love pokračovali a skrývali svoje skutky za umelo vytvorenou hmlou. Bohužiaľ, Japonci platili dobré ceny. A 80 tisíc veľrýb zasa vyhubili. Trvalo nejaký čas, kým zistili, že tomuto druhu hrozí vyhnutie. A koľko tých úžasných tvorov ostalo? Sotva tisícka? Takže prežili 3 tisíc. Pekný výsledok, pravda? Tak sa zamerali na vráskavce. Malé veľryby okolo 6 až 7 tón a výsledky sa dostavili. Bolo ich 500 tisíc, dnes je ich asi 20 tisíc. Za niekoľko desiatok rokov 95% tejto nádhernej populácie vymizlo. A Nóri, Rusi, dokonca aj Kanaďania pokračujú v zabíjaní tohto druhu. Napriek tomu, že mu hrozí vyhynutie. Dokonca sa k tomu vrátil aj Island. Robia tak pod zámienkou vedeckého výskumu potravinového režimu, ktorému nikto neverí. A ohrozené sú aj tuniaky. A tak dobre sa im v Stredozemnom mori darilo. Bohužiaľ sa množia dvakrát pomalšie, ako ich lovia. Čo môžeme urobiť? Písať o tom asi nestačí. Máte nejaký nápad? To, čo sme videli, je predsa katastrofa. Áno, ja mám nápad. Urobíme to ako Paul Watson. Paul Watson? A to je kto? Bol kapitánom lode kanadskej hliadky.
potom švédskym dôstojníkom. A keďže celý svet hovoril o záchrane veľrýb a nič nerobil, rozhodol sa konať. So svojimi ľuďmi na lodi napadol v noci lode lovcov veľrýb. Potopil ich 8 alebo 10. Veríte tomu? Dokonca vyhodil do vzduchu továrne na spracovanie veľrybieho tuku. Nemohli nič robiť, iba mlčať. Porušili predsa zákon a tak boli radšej ticho. To by sme mali urobiť. Mali by sme nájsť menej drastické riešenie. Neuveríte, ale on nafarbil tulenie mláďata na ružovo. Aby nezabili pre ich kožušinu. To by sa mi páčilo. Určite. Vidím sa tam. Chápem, že máš chuť hrať sa na piráta. Keby som bol v tvojom veku, možno by som sa k tebe pripojil a dostali by sme sa do väzenia spolu. Ale nie, musíme sa naučiť more naozaj rešpektovať. Pierreta nám povedala, že ešte prednedávnom bolo veľrýb viac. Prečo nelovili ich? Sú predsa ľahkým terčom. Áno, ale mali z toho strach a pravda, že báli sa aj mora. Vtedy ich ľudia nelovili? To áno, ale museli počkať na Rimanov, aby sa odvážili loviť v mori. Na Rimanov? Prečo nie na Grékov boli skôr? Gréci sa veľmi báli boha mora. Spomeňte si na Poseidona, ako brázdi moria so svojimi koňmi. A to nie je všetko. Báli sa tiež sirén, ktoré lákali moreplavcov. Plínius starší, hoci bol vedec, pripúšťal existenciu obrovských chobotníc s 10-metrovými chápadlami. Podivuhodné príšery mátali mysle moreplavcov až do 17. storočia. Pozrite sa na mapu z tejto doby. Aj veľryby naháňali veľký strach. Počúvajte, ako tie roztomilé zvieratá opisoval vzdelaný arcibiskup. Blížila sa k nám obrovská, strašidelná hora. Ako vyzerala, ako veľryba? Jej obrovská papuľa bola vyzbrojená dvomi radmi zubov hodných mesožravej šelmy. Každé oko malo namiesto mihalníc 250 ostrých hrotov, ktoré strieľala ako dikobraz, keď útočí na obeť. A keď sa do vás zavrtala červenými očami... Páni... Obidve máte pravdu, ale neviete, že vlečné siete už zakázali? Áno, nemali žiadne siete, ani žiadne výkonné a presné harpúny na lovenie veľrýb. Všetko, čo si hovorila o veľrybách, bohužiaľ platí aj pri nešťastnom lovení delfínov. Tieto úžasné zvieratá sú, pravdaže, veľmi nápadné a neubránia sa. Navíjacie siete obrovských rybárskych lodí chytia každý rok okolo 8% ich populácie. Zo 100 000 ich za niekoľko rokov ostalo len niekoľko tisíc. To, čo povedala Sophie, neplatí len pre veľryby a delfíny. Pre všetky veľké ryby. Žraloky, sviňuchy, tuňaky, jesetery či tresky, ktoré končia v sieťach.
Obidve máte pravdu, ale neviete, že ťahacie siete už zakázali? Áno, majster, ale len na lov tuniakov a mečiarov, inakšie nie. Poznám spôsob, ako sa vyhnúť plitvaniu plodmi mora. Počúvajte. Takže, 300 miliónov tón rastlinného planktónu každý rok skonzumuje živočíšny planktón. Ten zase pohltia milióny tón kreviet a mekýšov. Tie zase zožerú dravé ryby. To nám dá 3 až 4 milióny tón ulovených rýb. Teda 100 tisíc krát menej ako na začiatku. Keby sme lovili len časť týchto kreviet, získali by sme dosť proteínov pre všetkých. A neovplyvnili by sme ich schopnosť rozmnožovať sa. Čo myslíte, majster? Narušilo by to len malú časť potravinového reťazca oceánu, ale nebolo by to tak veľmi markantné. No, je to dobrý nápad. Hovorili ste nám o nových nariadeniach týkajúcich sa ťahaných sietí, ale rešpektujú to? No, povedzme, že áno, niekedy. Nikto si nie je istý. Nie sú ani peniaze na stálu kontrolu. Ako chcete dať tým rybám šancu, keď tie lode rybárov sú tak dobre vybavené? Dokonca ani pomocou veľkých lodí sa už počet ulovených rýb nezvýši. Pretože to už nejde. More to nezvláda. Za 50 rokov sa ulovilo od 20 do 100 miliónov tón rýb každý rok. Je jasné, že sa more vyprázdňuje. Keď o tom premýšľam, mohli by ste sa ísť na takú modernú rybárskú loď pozrieť. Videli by ste zblízka metódy lovu a budete mať dostatok materiálu na skvelú reportáž. Chcete ísť? Tak sa prezlečte a príďte hneď za mnou. Idem pripraviť náš odlet. Poďte, už nás čakajú. Kapitán vie, čo má robiť. Páni. Tá je veľká. Pýtajte na palube. Poviem vám, toto je loď. Nie ako tá naša škrupinka. A to vybavenie, čo má, úžasné. Tak čo, milé deti, chcete si ju pozrieť? Ukážem vám ju. Riadiaca kabína by vás mohla zaujímať. Nie je úžasná? Čo je to? To je náš sonar. Vysiela vlny a zachytáva ozveny, čím nám ukáže prekážku či krdel rýb. A kde má vysielač? Ten je práve na prove, pod loďou. Super! To je technológia vyvinutá cez vojnu pre bojové lode, aby odhalili ponorky. Toto je naša satelitná vysielačka. Odhalili sme veľký húf rýb, 12 míľ severovýchodne. O chvíľu ho uvidíte na obrazovke. A informácie? Aha. Ha? Kto vám ich posiela? Tie? Helikoptéra. Lokalizuje miesto, kde sú ryby. Nie, to čo robíte, to už nie je rybolov. To je priemyselná výroba so živým materiálom v ohrození. Ten nemá žiadnu šancu obnovovať sa. A čo? Všetky tie vymoženosti a technológie. Musíte uloviť strašne veľa rýb, však? Až 30 tón na jeden záber. 100 tón za jeden deň. Poďte za mnou, ukážem vám to. Táto sieť je obrovská. Má 60 kilometrov, ale nehovorte o tom. Je široká ako mestský obvod, 6-krát dlhšia ako Paríž. Pozrite na ten úlovok. Oh, pozor, sledujte, chytili ste 3 delfíny. No a čo? Musíte otvoriť sieť. Delfíny treba pustiť. Presne tak. V žiadnom prípade, chlapče. Pritom by polovica nášho úlovku zmizla. Pustite tie delfíny, okamžite.
Nie len, že je to chránený druh, ale navyše lovíte s príliš veľkými sieťami s malými očkami. Zbytočne zabíjate všetky tie malé ryby, ktoré by zajtra mohli byť potravou pre iných. Ako sa opovažujete dávať mi takéto prednášky? Kto ste vy, mladí mudrci? Koho zastupujete? Sme tí, ktorí budú žiť vo svete, čo nám takí ako vy zanechajú. Sme strážcovia planéty, ktorú sa vy snažíte zničiť. Dobre, dobre. Otvorte siete a vypustite delfíny. Hlavne rýchlo. Áno, šéfe! Plitvá plodmi mora. 40 až 50% úlovku vyhadzujú. Už nikdy nevyrastú, ani sa nerozmnožia. Nemôžeme nič robiť. Môžeme. Musíme bojovať za používanie legálnej veľkosti sieti s oveľa väčšími očkami. Aby malé ryby mohli utiecť a hlavne znížiť počet lodí, zmenšiť veľkosť úlovkov. Tieto opatrenia boli už prijaté, no videli ste, nerešpektujú ich. Ani malí rybári nesúhlasia s tým obmedzením. A to je normálne, rybolov živí ich rodiny. Ale práve preto, aby sa uživili, bojujeme. Inak o niekoľko rokov nebudú mať čo loviť. More znižuje teplotu zeme, pohlcuje polovicu oxidu uhličitého, živí ľudí a my ho za odmenu špiníme. Aj keď vieme, čo pre nás robí. 800 vrtných plošín ťaží ropu, príliv a odliv môže vyrábať energiu. Vodné hospodárstvo by ľuďom mohlo poskytnúť 50% ich spotreby rýb a milióny ton vzácnych kovov, ktoré ležia na dne oceánov. Mangán, železo, kobalt, meď, nikel. A čo zakázaný rybolov? Súhlasíte s našim návrhom, majster? Myslím, že ste na správnej ceste. Zmenšiť veľkosť rybárskych sietí, zväčšiť veľkosť ich vôk, znížiť množstvo ulovených rýb. Áno, áno, s tým môžem len súhlasiť. Ale existujú nálepky, ktoré znamenajú spravodlivý rybolov. Nájdite ich a dajte im prednosť. Ak ľudia požadujú viac, ako môže more vyprodukovať, je to základný problém.